sa práve dočítali, že z verejného podujatia, pokiaľ nikto neporušuje nejaké akože pravidlá, nejakého slušného správania, tak ho nemôžu vykázať. Môžem na to vysvetliť ja, pán Sulík? Jasné. Sme oprávnení podľa zákona obecnej polície roku 564 z roku 91 zamedziť vstup na nevyhnutne potrebný čas pri plnení našich úloh. Ak my predpokladáme, že z vašej strany alebo zo strany ich, keby náhodou dojde k narušeniu verejného poriadku, môžeme vám zamedziť vstup, áno? Ale je pravda, že nemôžete vykázať z verejnej akcie. Zamedziť vstup, viete čo znamená zamedziť vstup? Áno, Ale ja som nič neporušil, ja som sa choval slušne. Keď povie, že nepraje si konkrétne vás, Ale to podľa mňa nemôže. Tak to nemôže. Môžeme. Pretože to tak má spravené. Zákon nám to umožňuje a preto tam máte ten vstup zamedzený. Môžeme aj vaše čísla si vybrať? Máte, samozrejme, tu mám služebné číslo. Ďakujem. Môžeme aj vaše? Áno, som si ho dala. Tuto máš. Na ruke. Ďakujem. Tak toto vyzerá. Boli sme odtiaľto vykázaní. Nemôžeme ísť bližšie. Môžeme byť iba potiaľto, po túto čiaru. Ak prekročíme tú čiaru, Tak ideme do tak ideme rovno do gulagu. Rovno. Tento čo? Tento je strašne spokojný. Tak ma dal vylúčiť. Tešila ma, užila som si tohto ročný Pride. Vidíme sa na budúci rok.